ťažko. Ne. Počkej. Hovoríme túto stranu.
odepneme tie klaty, tie bukové. A tí dva dlhé zatáhnem handole. No a keďže sa vlastne minulý rok nikto neprihlásil tej typovačke na tú výhru, čo to vyhral, trafel, tak trafel blízko. Jeden čo trafel, tak zmazal, bohužiaľ. No takže dám dneska túto varku, čo som teraz dovliekol, čo ste akože mali možnosť vidieť. Je tu raz, 2, 3, 4, 5, 6 bučkov a raz, 2, 3, 4 smreky sú tu. Takže kto tipne vlastne najbližšie, tak ako aj predtým, tak mu pošlem vlastne tú výhru, čo vlastne ten si neprevzal, neprihlásil sa k tomu, a pridám kalendár, v prípade ešte niečo, takže to bude mať už akože bonus. Tak napíšte do komentára váš odhad. Akože samozrejme, že tu je isto cez 10 kubíkov, taká menšia rada pre vás, tak skúste si tipnúť. Ešte vám tak raz prejdem po tom dreve, aby ste, to je ťažko, ináč tá kamera to tak skresľuje. Človek to, keď to je naozaj, tak to vidíš, to je iné trošku. Tak skúste si tipnúť. Takže to je všetko. Ja tu idem teraz momentálne tak rozdeliť, že bukové klaty vlastne nechám tu, aby sa to dokázalo vlastne auto sem stočiť. Hej. Takže nesmieme mu môcť úreť vlastne ten predek, až sa tu dokáže zatočiť. Tak tu dáme iba klaty a tie jeden aj druhý ten buk ten zatiahneme dolu. Smreky takisto pôjdu dolu. Smreky tam vlastne tu a buka zatiahnem ešte tam až tam nižšie dolu. Poďme na to. Uhrnieme toho. Tak nakoniec, lebo sem som myslel, že tam dole tie buky, tak to tam nedám. V tej ďalšej varke, čo je teraz, tak by mali byť ďalšie dva buky, tak tie tu dám až. Lebo teraz bolo veľa a sa to nechcelo sa to vlastne pustiť jedného druhého, tak som nechal tie buky hore. A smreky tam sem. Takže smreky sme mali, no 3 kvázi, aj hande je vlastne prerezané tam. Takže, ale akože 4 kusky smreka a tam je ten buk. No.
lebo dneska nám majú prísť kolo obeda zobrať smreka. Stoj tam, smrt. Majú prísť zobrať smreka, ale mali prísť brať buka, len Jakosika sa im asi nechce. Kde si to viazne? Stoj. Dáme tento krčak do Trantarie. Otvorá. Dobre. Predkom vybehne vlastne sem a potom si nacúva a potom musí vycúvať do hora, keď bere tie buky. Ten, čo ešte bere smrek, je ešte OK. Lenže tie buky, keď bolo vlastne zamrznuté, keď som ešte vozel, dal by som ich tam, tak to zoteká dolu. Tam dole je chalupa, už som to tak raz skoro mal, že skoro až tam. Vyhodíme tohoto buka hore a ten skúsime dať ešte vyššie, aby vyskočil hore na vrch. Až môžeme prejsť ďalšou várkou. Dobre, to skúsime vyhodiť hore. No dvíhaj, dvíhaj. Tak. Nechajú to tu nadrbané, ja tu potom mám problém sa tu s tým nejak zmestiť.
Tentokrát ešte vyhodíme hore, to je také ľahšie. Bo jak by som zase dovliekol čosi. A ja idem pre tú ďalšiu várku a ak náhodou sa už neprihlásim, tak nezabudnite dať do komentára vlastne ten váš tip a ten, čo bude najbližšie v tom ďalšom videu, tak ho vlastne oznámim alebo jemu napíšem na tento. Len poprosím tých, čo sa chcú zapojiť a chcú dať potom adresu, na ktorú to mám poslať. Ja hovorím, ten predtým výherca asi, ja neviem prečo sa teda hlásil, mohol vyhrať niekto, kto ozaj bol bližšie, tak by to dostal. Práve sme vyťahli lano hore, sme tu teda ten druhý raz a teraz sa nám treba ťahať hore. No. Je tu taký bordel, že aj kebyže mám reťaze, tak tam nevidím. Nemôžem ich táhať za lanou, lebo to by som mal od traktora 4, kebyže to potáhnem, lebo je také mokro, že to by letelo hore len taký fukot. No, teraz ideme naviazať. Ako? Tam to naviažeme tam. No ten buk dáme. Ten buk a jak by možno ten ďalší a toto potáhnuť. No. A popripínať aj sem toto. A potom dáme druhé lano od tých smrti. Áno. Presne tak. Počkej. Toto vytáhnem ale na bok. Až to tu náhodou nenadrbe do toho. Idem dať hanten. Ty buky zapnúť. Ježiško, husličky. Začína odkapkávať. Začína odkapkávať. Tu ešte dreva. Najhoršie, že máme počasie, aké je. Pre nás biedné. Lepšie by bolo, keby bolo ten mraz. Puše.
3. Lebo tí smreky ešte pekne potáhneme. Ale napýtal sú, že tie buky to rádo lieta. A ja by som potreboval stať eventuálne čo najbližšie tých bukov, aby sa to nerozbehlo. Takže bohužiaľ to niekedy nejde. Ja som tiež tahal vlastne ten prvý deň. Som tiež tahal tam od dola. Ja som potiahol sem kusa jedného. A čo bol za ním ďalší, tak ten preskočil. Uhnul buka, čo bol ešte ďalší vyššie. A ten sa rozbehnul, letel. A štúril mi pomedzi predné a zadné kolesa. Ale našťastie nič netrafil. To akože to sa mi ešte tak asi dobre nestalo. Ozaj, to všetci svaty tam pri tom stali. Presne obešlo. Netrafilo mi ani pancier, nič. Akože pancier. Pancier som urval 2 dní predtým. Takže tam ostal rovno iba filter. By som bol olejový trafil. Ale presne to prebehlo a nič netrafilo. Dáme tam, hej, aj sem dám jednu. Iba jednu. Jedine, že by sme zapli sem toho smreka, aby to nerozbehlo. Tento, čo je tuto. Čo najlepšie. No vlastne túto hore boli s tým koňom. Ako keď je lieto sucho, tak ja vidím až nie tento prvý buk, ale až ten druhý, čo je to OU. Teda UO, hej. Tak vidím potiaľ, ako je vlastne ten smrek, čo má ten koniec, ten turiť. Tak potiaľ dokážem výjsť s traktorom. Už som bol videný aj tam vyššie, no hovorím, to musí byť ozaj sucho. A to je tak, že tam keď vidíš po tú značku, tak keď v traktore položíš nohy na okna, na predné, tak si skoro v priamene. Cez karter mi vyhadzuje olej. Cez tú prepadovú hadičku, čo vlastne pumpuje ten tlak z toho motora vzduchu. Tak cez to vyhadzuje olej. Takže som tak nahnutý. No, toto všetko, čo aj teraz ťaháme, toto sú várky už staré. Ten deň, ešte ten týždeň predtým, čo bolo. Včera sme vlastne vyťahli odtiaľ, to bolo ešte ten deň, čo vlastne tí vývraty som tady to robil. Aj sem, čo boli, aj tam. Tak sa to vlastne vytiahlo, tak som za ten deň, neviem, narúbal okolo 50 kubíkov. Lebo 45 som vytiahnul, tuto je čosi ostatné. Ešte je ostatné tam vlastne ďalej. Ja neviem, 50 kubíkov vytiahnutých, zrúbaných. Zapnúť len, aby sa nerozbehol, vieš? Mám to. No tam dáme. Pokud ide po tom brehu, to až tak nerozbehne, lebo to je mek, to je strašne mokré.
ten zas. Ešte ho potahne kúsek. Dosa modré, dosa. Bude treba hanky. Hej. A potom zapáľame týto. Idem. Ja tam vyhodil tam. Neprš. To je ďalší potvorak. Neprš, my potrebujeme tahať. Nebodaj. Nevral. Som si nevšimla skoro. No. Tu to vyhodíme. Tu zapneme do tých smriekov. Jelej. Tak, na parádu. To dáme tam. Aj ten smrek si mal dať. A pekná várka ďalšia. Čo ani nepovedal. Však len ten búk. Keď len kubík. 1, 2, 3, 4 s hantým. A tuto je 3, 6, 7, 12-13 kubíkov. Rátam.
mám čudný pocit, že som urval lano.